Naostrite nože a pripravte si varešky. Bude dobrodka. Lenka Čviriková-Hriadeľová a Vlado Voštinár. Vlado, už nesmiete dať nič. To, čo mám v ruke, to môžem, nie? Vo vašom meste. Kde majú kuracie prsia, prosím vás? Vo vašej kuchyni. Oj! A je to tu. Odštartujú bláznivé kuchárske preteky. A prečo si s nimi? Ja nie som s nimi, ja som proti ním. Varí vám to už túto nedeľu o 10.15 na Jojke.